S rukami vystretými na požehnanie a na znamenie svojej stálej starostlivosti pomaly sa vzniesol spomedzi nich, unášaný k nebu mocou silnejšou, než je pozemská ťaž. Žasnúci učeníci úprne hľadeli za ním, aby naposledy zahliadli svojho pána pri jeho na nebo vstúpení. Potom im ho zahalil oblak slávy a z oblačného zástupu anielov, ktorí ho prijali, zazneli slová: Ja som s vami po všetky dni, až do konca sveta. Súčasne počuli z výšin tú najkrajšiu a najradosnejšiu hudbu anielského zboru. A ako v tom, čo odchádzal úpretým zrakom hľadeli do neba, tu hľa dvaja mužovia sa postavili vedľa nich v bielom rúchu. Zatiaľ čo učeníci ešte stále hľadeli hore, oslovovali ich hlasy, ktoré zneli ako najľúbeznejšia hudba. Obrátili sa a videli dvoch anielov v ľudskej podobe, ktorí ich oslovili. Títo anieli patrili k zástupu, ktorý čakal na Spasiteľa v žiarivom oblaku, aby ho odprevadil do nebeského domova.